Kristýna Farkašová. Tak už tak so slzami v očiach som odchádzala, on mi kričí, že si nemyslíte, že keď vyzeráte jak Magálova, že vás pustím. A Peter Cmorík. Tiež dlhé vlasy za to, on tak na mňa pozerá, ja neodpovedám, vraví, teta. Sú zárukou skvelej zábavy. Áno, ja žijem a oni nebojí. Čiže vy ste aký? Bojí. Nikto nie je dokonalý. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.